Čo vám chcú dnes povedať anjeli? Ak dnes cítite neistotu, tlak alebo stojíte pred rozhodnutím, anjeli vám posielajú odkaz. Nie ste sami. Vaša duša už odpovede cíti a tieto karty vás majú znova spojiť s vaším vyšším ja. Prvý odkaz je veľmi silný. To, čím práve prechádzate, nie je trest. Je to skúška vašej sily. Anjeli vám pripomínajú, že aj keď sa niečo zdá ťažké, vy už v sebe máte schopnosť to ustáť. Nebojte sa svojej cesty. Nie ste slabí, ste vedení. Ak cítite chaos, spomaľte. Vaši anjeli vás vedú späť k prírode, k tichu, k pomalému dychu a k pokoju. Práve tam sa môže upokojiť vaša myseľ a vaše srdce začne zreteľnejšie počuť, čo je pre vás správne. Niekedy najväčšia odpoveď nepríde v hluku, ale v tichu. Možno ste na seba zabudli. Možno pochybujete, či ešte máte silu pokračovať. Ale anjeli ukazujú, že vaša vnútorná sila je oveľa väčšia, než si teraz uvedomujete. To, čo sa zdá nemožné, sa môže začať hýbať práve vo chvíli, keď si opäť uveríte. Ak sa pýtate, čo máte urobiť, ako sa rozhodnúť alebo komu veriť, anjeli vás vedú dovnútra. Vaše vyššie ja už vie, čo je pravda. Skúste sa stíšiť, prestať hľadať potvrdenie všade navôkol a položte si úprimnú otázku, čo cítim hlboko vo vnútri. Tam sa skrýva vaša odpoveď. Anjeli vám pripomínajú, aby ste nestrácali vieru. Nie všetko musí byť vyriešené hneď, aby sa to mohlo začať meniť. Zázraky neprichádzajú vždy hlučne. Niekedy prídu ako malý posun, nová správa, náhla úľava, stretnutie alebo vnútorný pokoj. Verte, že aj pre vás sa môže otvoriť niečo krásne. Posledný odkaz je veľmi dôležitý. Nenechajte sa zmiasť názormi iných ľudí. Ak k vám opakovane prichádza pocit, znamenie, vnuknutie alebo jasné vnútorné vedenie, neignorujte ho. Anjeli hovoria, že správy, ktoré prijímate, sú správne. Dôverujte svojmu vnútornému hlasu. Dnešný odkaz od anjelov hovorí jasne, ste vedení, ste silnejší, než si myslíte a odpovede už nosíte v sebe. Spojte sa znova so svojím vyšším ja, dôverujte znameniam a verte, že aj vaša cesta vedie k svetlu.